Každý 20. zamestnaný Slovák dostáva minimálnu mzdu. Väčšinou sú to čašníci, nekvalifikovaní zamestnanci či robotníci v textilných a obníckych fabrikách. Začal sa boj o to, aby zarábali viac. Nie všetci môžu zarábať rovnako. Vzdelanie, veľkosť a úspešnosť zamestnávateľa či jedinečnosť vykonávanej práce. Toto všetko určuje, koľko si nájdeme na výplatnej páske. Za posledných 6 rokov sa priemerná mzda zvýšila o 111 eur, tá minimálna o 72. Tí najhoršie zarábajúci tak žijú približne o 20 eur pod hranicou chudoby. Budúci rok by mala podľa ekonomických prepočtov stúpnuť priemerná mzda o 33 na 913 eur. O koľko ale zvýšiť tú minimálnu? Tu sa predstavy rozchádzajú. Svoj pohľad majú zamestnávateľia. Minimálnu mzdu nezvyšovať. Odbory by ju radi videli o 30 eur vyššie. Na úrovni 410 eur. Vláda by ju chcela dostať nahor o 20 eur. Na úrovni okolo 400 eur. V Európskej únii prikazujú zamestnávateľom fixnú minimálnu mzdu zákony v 22 členských krajinách. Na Slovensku je 7. najnižšia. Pod nami sú napríklad Maďari a Česi. Nad nami Chorváti či Poliaci. V rebríčku ale kráľujú Luxemburčania s minimálnou mzdou skoro 2000 eur mesačne. No ale také Rakúsko, jednotné sestry, je tam vyššie, ako napríklad pre stavebných robotníkov. Na Slovensku sa o ničom podobnom neuvažuje. Tomáš Velecký, televízia Markíza.